Začíname novú rubriku Povery zo sveta. Teda tieto. V Nigérii je zakázané boskávať dieťa na pery. Nigeríčania totiž veria, že takéto dieťa bude v dospelosti slintať. V Turecku ľudia zo zásady nežujú v noci žuvačku, keďže sú presvedčení, že žutie žuvačky po západe slnka v sebe zosobňuje žutie mesa mŕtvého človeka. Teda to dá rozum, jasné. Šílené. No, Korejčania zase veria, že keď budeš spať v noci so zapnutým ventilátorom, určite zomrieš. Tam je nejaká pravdepodobnosť. Odprievanú. Je taká vrtula nejaká krúti nad hlavou. No, takto. Tie prvé dve veci si sa zhodneme, že to je blbosť. Ale ventilátor... utri si ústa, tečú ti sliny. Na svoj vek má dobrý Miško, zrak. Ako dieťa si ma nemal boskávať, nie teraz. Ale... To posledné je naozaj... Počujete, chalani, to posledné je pravda. Naozaj nespíte s ventilátormi. Spíte s babami. Naozaj, lebo... Ventilátor, to... Tam by som to nepchal, ale... Ale... Ja vôbec neviem, o čom hovoria. Ale počujte, tak, ale toto je naozaj... Ja som ventilátor sám. Nie, ale je to zvláštne, lebo raz bol takto jeden pánko išiel do Tajska na dovolenku. Väčšinou za účelom, za kým sa chodí do Tajska na dovolenku a zbalil v bare takú mladú babu, tak dali pár drinkov, išli na hotel a už ak boli na tom hoteli, tak on tak pre istotu hovorí, počuť, ty koľko ty tak máš rokov? A tak usmiel hovorí, že 13. A on tak, ale okamžite sa oblež moja a pekne domov. A on tak skúmaň zobrala tie veci a pri tých dverách sa čo hovorí, že čo? Si poverčivý, čo? Takže... Ja viem takú detskú poveru, ktorú sme si ako deti hovorili, že chyť koňa za gule, daruje ti marhule. My sme to s mojim mužom, tak sme ležali si v posteli a vymýšľali sme nejaké podobné... Myslím, že ste to robili. Podobné povery sme vymýšľali a ja som teda bodovala, lebo ma môj muž pochválil. Ja som vymyslela takú, že chyť kravu za prirodzenie a zažiješ odcudzenie. Ale ešte... Ja som... Ešte? Od koho odcudzenie? Od tej kravy alebo od partnera? Mimoriadne poverčivá. Eňa je svedok. A hovorím vám, to si zapamätajte, stúpiť na okrúhly kanál znamená šťastie a stúpiť na štvorcový kanál znamená smolu. Uh-huh. A tak vždy dávam veľký pozor na to a predo mnou vyšla jedna pani, stúpila na okrúhly kanál a ja jej hovorím, gratulujem, budete mať veľké šťastie. A ona mi povedala, ale ja som ho už mala veľmi dávno tým, že som sa nevydala. Olinka, ale ja len chcem Olinku doplniť, že môžeš to rozšíriť, že keď vstúpiš na otvorený kanál, to je úplne najhoršie. Ja viem, že... So žuvačkou sa určite nesmie spať, to vieme od malička, že preto, lebo sa zadusíme. Samozrejme. To je to pravidlo, že sa zadusíme, plus potom ešte nejako, čo som ja, mama mi hovorila, že nielen, že sa zadusíš ešte, ale potom budeš na rúžovú prdeť, mi hovorila nejaká čo. Ale... To ťa ešte viac myslíš. Áno. Uči, to máš dobre, to poradia úplne. Ale... Ty si hovoril toto, ja nadviažem, lebo vy možno neviete, ale aj Tomáš je poverčivý veľmi. Áno, áno, on verí na povery, lebo tiež sme sa minule rozprávali a som mu vravil, že tento rok Štedrý večer vyjde na piatok a on že Ježiš Maria, dúfam, že nie 13. Čiže tá 13. Počúvajte, ale však aj my máme svoju znášku úplne idiotských povier. Napríklad čierna mačka, keď ti prejde cez cestu. Tak čo máš urobiť? Vieš, máš sa otočiť takto do ľavej strany a poplúť trikrát, pretože tam je Satan a treba mu naplúť do očí, aby si zažehnala nešťastie. V Írsku čierna mačka, keď ti prejde cez cestu, je šťastie. Aha. Tak teraz... Čo sa tu deje? Akože sú Íry, akože sú írske mačky čierne nejaké iné? Sú Íry iní, kresťania, katolíci, alebo čo sere na nich Satan, už ich nemá jak ublížiť? Akože potrebujeme výskum. Ty si teraz toto. Normálne, že chrobáka do hlavy... To je kulturologia. A raz ma susedka naša, taká stará pani, poprosila
nešoférovala, že či by som ju nemohla zobrať do auta, že sa jej stratil kocúr a že by sme po tej grbe, kde bývame, teda po tej štvrti, trošku pochodili, že hľadať toho kocúra. No tak nenašli sme, tak je hovorím, teta, ale veď kocúr, no tak da, kde zabehol dáke mačky a tak večer sa vám vráti, uvidíte, všetko bude v poriadku. Ona mi povedala, ale pani Jelenka, veď už sme ho trikrát mali pred sebou, ale furt ste odbočili do druhej ulice.